Predstavujem vám nový slip systém od značky Giant Fishing s označením RVX5 STD. STD niečo znamená ako štandard alebo kompakt a jedná sa o druhé lehátko s integrovaným spacím vakom od značky Giant Fishing. Táto štandardná verzia je oproti prvému modelu RVX5 o niečo menšia a jej rozmery sú 205 na 80 cm. Takže lehátko je automaticky ľahšie, menšie a kompaktnejšie. Tento slip systém sa skladá z dvoch vrstiev. Vrchná, taká akoby letná, stredná, proste hrubá, krásna flisová. Čiže je už len na vás, kedy idete s týmto lehátkom na ryby. Môžete využiť rovnako obidve vrstvy, že budete prikrytí s poriadnou náložou flisu a bude vám teplo aj v tých najviac mrazivých podmienkach, alebo si túto hornú vrstvu jednoduchým odzipsovaním dáte preč a máte v podstate z toho taký letný slip systém. Alebo ak ste menšieho vzrastu alebo nepotrebujete byť prekrytí úplne cez hlavu, tak si ľahnete na túto strednú vrstvu, prikryjete sa s vrchnou vrstvou a máte úplne pohodičkový letný slip systém. Samozrejmosťou je použitie kvalitných zipsov, takisto prekrytie zipsov, aby ste boli chránení pred chladom a 8 výškovo nastaviteľných nožičiek. A ešte nesmieme zabudnúť na vrchný materiál, ktorý je vodeodolný, ako býva u modelovej rade RVX zvykom. Takže sa môžete na ňo spoľahnúť a užijete si krátke prespávačky pod šírim nebom. Použitie hornej vrstvy úplne jednoducho, napriek tomu, že mám 190 cm a ešte stále viac ako 100 kg, tak je to na pohodu. Následne sa presunieme do vnútornej vrstvy. Lehátko má na spodnej strane gumy, vďaka ktorým si nastavíte pružnosť toho madraca. Od výroby je to úplne najemno, takže sa vám môže stať, že sa budete tam akoby prepadávať, že ten madrac je mäkší, ale úplne jednoduchým dotiahnutím si to prispôsobíte tak, jak to vy potrebujete. No a dostávame sa do finále a takto je to mega pohodlné lehátko. Vlastnil som aj prvý slip systém, bol výborný, ale na mňa bol až príliš obrovský. A toto si myslím, že je to, čo moje telo a moja duša potrebovala. Verím, že ak sa rozhodnete pre tento slip systém, budete milo prekvapení a veľmi spokojní. Takže hor sa do novej sezóny s novým slip systémom RVX5 STD. Ahoj. Jaj.